Krásne privítam pri našom špeciálnom dnešnom videjku, kde otvoríme môj trophy box. V Brawl Stars som si nahral pred pár dňami 400 trofejí nad maxien mojimi, ale o tom budeme nejaký iný short točiť. Teraz by som vám rád ukázal, ako sa otvára trophy box. A môžete aj keď vy nahráte potom hen také trofeje, aj vy si môžete otvoriť trophy box. Teraz som na svojom druhom účte a prepínam si svoj hlavný účet. Svoj hlavný účet som si prepol a teraz ideme otvárať Tak, tu ho máme. Mega Trophy Box. Skúste si schválne teraz do komentára tipnúť, čo mi padne. Dávam play. A poďte. Máme 12 vecí, to je celkom v poriadku. Tak to je brutálne! Dámy a pánovia, okamžite mi dajte tam potles do komentárov. Nerobí si srandu, ale neodmietam 100 gemov, veľmi pekný reward. Tak, 100 blingov. A máme tam skin na Elkonazon. Tento skin je celkom v poriadku, ale na Alprima mám už asi lepší skin, takže s týmto skinom si asi môžem. A už tu máme player ikonku. Spray a pin na 8-bita a pin k tomu skinu. Tak to by bol pre dnešný short všetko. Veľmi rád by som vám chcel poďakovať za to, že ste sa na tento môj short prišli.